Aj malé Slovensko vie pomôcť ľuďom, ktorí boli postihnutí radiáciou. Dôkazom je to, že sme v našej malej krajine ešte pred rokmi prichýlili a kompletne presťahovali niekoľko rodín z okolia Černobylu. Ak by sa tak nestalo, doteraz by žili v zamorenom prostredí po výbuchu jadrovej elektrárne na Ukrajine. Presídlenci sem prišli z Ukrajiny autobusom. Viacerí sa vôbec nepoznali, zoznámili sa až počas cesty. Do novej bytovky sa mohla nasťahovať iba vybraná skupina ľudí z Ukrajiny. Podmienkou boli slovenské korene. Podľa žiadosti vybrali, že veľa ľudí chceli tu prísť, ale nepodarilo sa všetkým. 39 ich bolo a bolo to 9 rodín. Rôzna veková kategória, myslím, že od 3 do 53 rokov. Hoci presídlencom dedinčania pomáhali, nemali to ľahké. Problémom bol jazyk a zamestnanie. My na záhrade robili kutašových, no to tam dakody nám dali. Jazyk, toto je bolo najťažšie. No, rok, dva sa zvyklo, tak to je už iné. Na ľudí, ktorí zostali bývať v okolí Černobylu, nikto nezabudol. Teraz sa každému kvôli Japonsku pred očami znova premieta ten istý film. Spomienky ťažké to. Jednoducho. Už až človeku nedobre, keď toto také strašné tam sa stalo. Odkedy prišli presídlenci do dediny, uplynulo už 15 rokov. Teraz sa už cítia ako Slavkovčania. Naši ľudia ich prijali veľmi dobre. Doteraz je to nám dobre. Mali sme tu už jak doma. Pre televíziu Joj, Peter Sabo.